Dobrý deň, moje meno je Vlado Bohať, som z realitnej kancelárie Arvin & Bennett a dnes vám ukážem jeden z najkrajších bytov, ktoré momentálne v Bratislave predávame. A nie len ktoré sa predávajú, ale ja si myslím, že všeobecne jeden z najlepších. Je to penthouse, najvyššie poschodie, nachádzame sa na Kramároch, výmera 212 m2, teraz sa neuveriteľných 176 m2 plus balkón. A úplná špecialitka, stropy vysoké cez 3,50 m. Poďte sa na to pozrieť. Bytový dom bol kolaudovaný v roku 2017, to znamená, že všetko tu je čisté, nové, moderné, má 3 poschodia, pričom ostatné byty sa nachádzajú na prvom a na druhom a na tomto najvyššom sa nachádza len tento byt a zaujímavá vychytávka je to, že vy v spodnom podlaží, kde má 3 vlastné parkingy, nastúpite do výťahu, otočte si kľúčikom a vyjdete priamo v byte. To znamená, že výťah ide priamo do bytu. To je naozaj niečo, čo sa vám bude veľmi páčiť. Viete si predstaviť takto vchádzať do vlastného bytu rovno z výťahu? Ako som hovoril, byt má interiér o výmere 212 m2 a dominuje mu moderný štýl a minimalizmus. Ten minimalizmus sa odráža nielen v štýle zariadenia, ale aj v technológiách. To znamená, žiadne nevzhľadné radiátory, máme tu podlahové kúrenie a máme tu stropné chladenie. Stropné chladenie má výhodu, okrem samozrejme výhody, že tu nemáte nevzhľadné plastové interiérové klimatizačné jednotky, ale ani na vás ten chlad nefúka, ale na vás sála. To znamená, že vy nehrozí vám to, čo riešite bežne na hoteloch, že či tá klimatizačná jednotka nie je umiestnená tak, aby vás ráno, keď sa zobudíte, nesekol v krku. To je podľa mňa naozaj že výborná vec. Čo sa podlah týka, máme tu drevené dubové podlahy. Za mňa absolútna špička. Nič nadčasovejšie a nič univerzálnejšie asi už nevymyslíte. Je to podlaha, ktorá bola moderná pred 100 rokmi a ja si myslím, že za 100 rokov stále bude. Že navodzuje aj do moderných interiérov také teplo, že nepôsobí to ako showroom, nepôsobí to chladne, mi sa to veľmi páči. Čo sa týka celkovej atmosféry v byte, tak je to počerknuté tým, že vlastne jeden byt na poschodí nám umožňuje mať svetlo z každej strany. Tí, čo už videli nejaké videá, ktoré sme robili, vedia, že za mňa atmosféra bytu je hlavne o svetle. Čo sa rozloženia priestoru týka, tento byt sa predáva nezariadený. Všetky interiérové prvky, ktoré vidíte, sú homestay našej kancelárie, ktoré robíme, aby ste si na obliadka vedeli predstaviť jednotlivé tie prvky. Krb hlavne v zime oceníte, nie je to fake, je to reálny krb, kde naložíte drevo a viete si urobiť príjemnú atmosféru. A v lete samozrejme oceníte túto nádhernú terasu. Všimnite si veľkosť tých okien a veľkosť tých sklenených tabúľ. Veľakrát developeri šetria a rozdelia ho na viacej menších častí, čo vôbec nepôsobí tak impozantne ako tieto obrovské sklenené tabule. Ono to pôsobí... No, reálne sa tu cítime ako v rodinnom dome viac ako v byte. Ja by som to možno nazval, že sme v dome, ktorý sa nachádza na bytovom dome. Vynikajúca miera súkromia, nikto sem nevidí. A nádherné výhľady. Teraz sme trocha limitovaní tým, že sme v marci a nie je to také zelené, ale viem si predstaviť, že ďalej na jar a v lete, keď sa to krásne zazelená, to musí byť naozaj nádherné. Pozdĺž celého bytu sa nachádza tento 28-metrový balkón, ktorý ponúka rovnako aj výstupy nielen z obývacej časti, ale aj z nočnej, to si potom neskôr ukážeme. Kuchyňa tak ako celý byt nebola dosiaľ nikdy využívaná. To je tiež obrovský benefit. Ďalší obrovský benefit je nepochybne to, že je to jednak štýl, minimalistický, nie je tu nič nevzhľadné, nič, čo by rušilo, a jednak aj farba. Veľmi nadčasové, veľmi moderné, niečo, čo za 10 rokov nebudete mať potrebu okamžite vymeniť. Určite viete, že väčšina kuchyň sa nachádza v hĺbke bytu ďaleko od denného svetla. Tuto tomu máme naopak. Všimnite si ten priestor za mnou. Čo je super je to, že tu vieme ešte aj otvoriť. A keď sa tu varí, viete si úplne jednoducho vyvetrať. Za mnou rovnako veľká špajza. Je tu 212 m2, to znamená, že ten úložný priestor je naozaj veľkorysý. Ďalší detail, ktorý je výborne vymyslený, že spotrebiče sa dali na túto stenu, ktorá nie je pohľadová z obývačky. To znamená, že celá tá časť vyzerá výborne, vyzerá minimalisticky a nie je tam nič nevzhľadné, ktoré by rušilo niečo. Poďme sa pozrieť na ďalšiu časť. Prechádzame do chodby, ktorú by som si vedel predstaviť doplniť ešte o veľkú šatníkovú skriňu. Ešte podotýkam, že v tejto časti je to okolo 3,30 m, 3,40 m, to znamená, že ten úložný priestor je tam úplne bezkonkurenčný. Za mnou sa nachádza technická miestnosť, to znamená technológia tepelného čerpadla, podlahového vykurovania, vieme tu situovať pračku so sušičkou, čím získame
priestor v kúpeľniach, kde si myslím, že to je veľmi nezvládne a nie je úplne praktické. Po mojej ľavej ruke sa nachádza výťah, tak ako som hovoril, ide priamo do bytu s tým, že samozrejme je naprogramovaný tak, že keď výťah privoláte a sú v ňom náhodou susedia, výťah zabezpečí, že najprv vystúpia susedia a príde k vám byt takto prázdne, ako som si ho ja teraz privolal. Za mnou sa nachádza schodisko, kde sú normálne vchodové dvere z druhého podlažia. To znamená, že keby výťah bol pokazaný, vy absolútne nemáte problém výjsť pešo priamo do bytu. Tento priestor je dostatočne veľký na to, aby plnil funkciu ďalšieho úložného priestoru. Takže tu teraz zavriem a poďme sa pozrieť ďalej. Keď sme pri úložných priestoroch, tak určite vás bude zaujímať aj toto. Toto je taký zájomný priestor, ktorý sa ťahne až úplne dozadu. Vstupná chodba je doplnená o túto toaletu. Výborne je situovaná v tom zmysle, že keď máte hosti, nemusia chodiť hlboko do vašej nočnej časti, ale tieto všetky záležitosti sa dajú vyriešiť tu. Všimnite si obklad, ktorý nám komunikuje s kúpeľňami, ktoré uvidíme ďalej. Poďme sa pozrieť hlbšie do nočnej časti. Máme tu 3 spálne. Jedna hlavná spálňa a 2 také, ktoré môžu byť ako buď detská, hosťovská, knižnica, čokoľvek chcete. Jedna po mojej pravej ruke, ktorá sa nachádza tu, druhá po mojej ľavej ruke. Oni sú cca identické. Momentálne to máme tak, že táto je nezariadená. Túto sme našim homestagingom urobili taký malý detský kútik. Ďalšia časť je kúpeľňa, ktorá obsluhuje tieto 2 spálne, lebo potom tá hlavná, ktorá je za mnou, má vlastnú kúpeľňu, čo je veľmi praktické. Po mojej pravej ruke sa nachádza walk-in šatník, to je veľmi žiadaný prvok, ženy to absolútne milujú, ja sa im vôbec nedivím, je to super. Za mnou sa nachádza, by som povedal, také srdce tejto nočnej časti, je to hlavná spálňa, všimnite si tie vysoké stropy, všimnite si výmeru tejto miestnosti, je to naozaj že veľkorysé. Je to síce niečo, čo sa nepredáva s bytom, je to súčasť nášho homestagingu, ale ten vám dávam taktiež do pozornosti. Keď predávate byt ako je tento, homestaging je niečo, čo vie naozaj ľuďom veľmi pomôcť pri predstavovaní si, ako by v tom byte mohli reálne fungovať. Ďalším prvkom, výborným prvkom, je to, že priamo z tejto spálne vieme výjsť na balkón. Táto spálňa má výborné svetlo. A ďalšia vec, čo na nej výborné, je táto ensuite kúpeľka. Všimnite si dubové zárubne, dubové dvere. Poďte kľudne ďalej. Ďalšia výnimočná vec. Máme tu denné svetlo. To vôbec nie je bežné, čo sa týka kúpeľní v Bratislave. 2 umývadlá, dilemu, či sprchu alebo vaňu, tu vôbec neriešime. Do pozornosti vám taktiež dávam dizajn tejto voľne stojacej bane. Je to veľmi moderné, veľmi pekné a veľmi žiadané. A pozrite si obklady, ktoré komunikujú so všetkými kúpeľňami v celom byte, že je to také jednotné celé. Predo mnou sa nachádza toaleta, ktorá doplňa túto kúpeľňu. K bytu prislúchajú 3 parkovacie miesta, podľa mňa sú najlepšie v celej garáži, lebo sú najbližšie výťahu a majú dostatočnú veľkosť. Keď si všimnete, za touto veľkou dodávkou je ešte dodatočný voľný priestor. Ďalším benefitom je samotný vstup do brány. Jednak je to dostatočne široké a jednak nejdete nikam do podzemia, ale od momentu, keď vôjdete do brány, tak ste zaparkovaní za 15 sekúnd. Veľmi sa mi páči, že byt sa nachádza v slepej uličke, to znamená, že je tu minimum tranzitu, je to tu tichšie, je to tu pokojnejšie, je to tu bezpečnejšie. Za mnou sa začína les a lesnou cestičkou sa dostanete priamo na železnú studňočku, kde máme nekonečné možnosti pre behanie, bicyklovanie, kočikovanie alebo len po ťažkom dni, keď máte potrebu si vyčistiť chlap. Takže toto bol penthouse na Ďumbierskej ulici, veľmi vydarený, nádherný byt. A keď máte záujem vedieť viac informácií, budeme veľmi radi, keď sa nám ozvete do našej kancelárii a poskytneme vám ďalšie informácie, alebo sa s vami radi uvidíme na objednávke. Majte krásny deň.